Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Generálna prokuratúra GP Slovenskej republiky zrušila obvinenie ex-šéfovi Slovenskej informačnej služby SIS Michalovi Aláčovi, ktorému čelil v rámci kauzy rozuzlenie. Vyplýva to z informácií, ktoré tlačovú agentúru Slovenskej republiky poskytla hovorkyňa generálnej prokuratúry GP Slovenskej republiky Jana Tekeliová. Poukázal na to portál aktuality.sk. Prvý námestník generálneho prokurátora Jozef Kandera v zastúpení generálneho prokurátora Slovenskej republiky rozhodol 25. júla 2024 a uznesenie o vznesení obvinenia osobe meter a zrušil z dôvodu závažných hmotnoprávnych a procesných pochybení. Priblížila hovorkyňa s tým, že v predmetnej veci sú obvinené dve osoby. Národná kriminálna agentúra NAKA v rámci akcie rozuzlenie obvinila v Lani v auguste viacero osôb. Obvinenie sa týkalo zločineckej skupiny, ktorá mala stiažiť alebo mariť vyšetrovania. Korupčných a iných trestných činov navodzovať dojem manipulácie výpovedí svetkov vyšetrovateľmi, ale aj diskreditovať orgány činné v trestnom konaní. Generálna prokuratúra Slovenskej republiky zrušila v marci postupom podľa paragrafu 363 trestného poriadku obvinenie bývalému riaditeľovi CS Vladimírovi P. a šéfovi NBU Romanovi k 10 dávok vakcín na hlavu občana. Vrátane batoliat, vypili bar a teraz tvrdia, že niekto má byť potrestaný.